Brat môj, sestra moja, drahý môj priateľ, ty sa vieš pokoriť aj sám? Alebo ty len vtedy sa vieš pokoriť, keď ťa pokorí Boh. Vieš, musím ti jednu vec prezradiť. Boh ťa miluje. Ak ty sa nepokoríš pred ním, ak ty nezohneš svoje kolená pred ním, raz budeš musieť pred ním zohnúť svoje kolená. Lebo je napísané, že v mene Ježiša sa skloní každé koleno bytostí ponebeských i pozemských a každý jazyk vyzná, že on je pánom na slávu Boha Otca. Raz aj tvoje kolená sa pred ním sklonia. Ale o čo je to krajšie, keď nie na silu, keď nie v strachu, keď nie pod tou autoritou, pod tou tvrdou rukou Božou, ale keď ty môžeš skloniť svoje kolená, keď môžeš sa skloniť pred svojim Bohom a môžeš vyznať: Pane Bože, ty si môj Pán, ty si môj Boh, ďakujem ti za tvojho syna Pána Ježiša Krista, ktorého si poslal na moje spasenie, na moju záchranu. Áno, ja som ten hriešník, ja som tá stratená ovečka, ďakujem ti za tohoto pastiera, ktorého si mi poslal, za Pána Ježiša Krista, a ja počujem jeho volajúci hlas. O Pane, ja skláňam svoje kolená pred ním a ďakujem ti, že ma voláš. O, aké je to nádherné, keď my môžeme skloniť svoje kolená, nie pod tlakom, nie pod tou autoritou, tvrdou autoritou Božou, ale môžeme ho skloniť dobrovoľne, rád, vďačne, z úprimného srdca. Brat môj, sestra moja, drahý môj priateľ, ako ty skláňaš svoje kolená? Len vtedy, keď Boh ťa skloní, len vtedy, keď ťa Boh poníži, len vtedy vieš plakať, len vtedy sa vieš ponížiť. Prečo čakáš na toto? Vieš, bez zlomenia to nepôjde. A vieš, tam, kde je zlomenina, tam je bolesť. Tam je trápenie. Prečo ty potrebuješ trápenie? Prečo ty potrebuješ bolesť do tvojho života, aby ťa Boh zlomil? Zlom ty svoje srdce, sklon sa pred Bohom a povedz: Bože, ty si mojim Bohom, ty si mojim Pánom a ja sa dobrovoľne skláňam pred tebou. Nečakaj na to, aby Boh zasiahol do tvojho života. Lebo Boh sa pyšným protiví a pokorným dáva milosť. Pokorte sa tedy pod mocnú ruku Božiu a on vás povýši svojim časom.